Vypadáš jak Japonec, čisto Japončík. Průzkumná skupina Bravo 3. Já, Alex, Ryan, Niko, Enko, kurva Niko. Naše úloha, prieskum územia. Jdeme preskúmať druhú polovicu mapy a vrátiť sa na FOB. Dobre. Bravo 3. Bravo 3 zpátky na základní. Jupa. Ale kontakt dole, máme tam dvě lešky nějaké chlapy, hej. Hliadky, malo by to být asi v poriadku. Dobra, bieli. Pozera to na pastíru. Hraničiari si to zoberú na starost, nekúkajte na to všetci, hej, dobre? Zoberte si svoje perimetre tiež. Bravo 2 je na pravej strane. Áno, áno, len všetci mi odišli tam, preto mi hovoria, že na to nekúkajú. Neviem, okay, mal som nejaké zvieratko toho bono. Takto, pravdodobne, prečo ten rádiový kontakt ste neboli dostali, že ja som to, sa pýtať o veľké. Strávili 30 minút pozorovaním zlatých baní. Žiadny kontakt, žiadna podozrivá činnosť. Vracáme sa na základňu. Salam alaikum, habibi. Salam alaikum. Salam alaikum. Čiže nenašli ste, alebo nevideli ste, nemali ste žiadny určitý kontakt, že by niekto niečo zobral stade. Pane tam hrabali. Tam u nás úplne kľud. Nic. Strážime základňu. Ktoré môžeš nosiť? To je teroristické. No. Máme základňu. Presúvame sa do Mogadišu. Allahu Akbar, Habibi. Prosím? Allahu Akbar, Habibi. Tak, riešili sme s vami nedávno, neviem, či ste informovaní, že nám ukradli vlajku. My ne, k nám sa to ešte nedostalo, my sme Bravo 3, k nám sa to nedostalo. Dobre, dobre. O, máte niekoho na vysielačke? Nevieme, lebo boli sme u obi dvoch a ani jedných sa tvária, že nemajú. A ešte 3 z Bravo 3 sú na našej základne. OK, a vieš ich nejako skontaktovať, že či nemajú nejaké info? Info ukradnutej vlajky od čo to? Od fronty, hej. Bravo 3, tady Kuba, ozvite sa. Bravo 3, pro Ryana, ozvi sa. Nic, na základne vypnuté vysielačky.
Hej, Habibi, Habibi, čo robíš? O, Habibi, Habibi. Najlepšia. Pozor, pozor. Ako predáš toto žrádlo pre kozy? To z toho sa ti koza zduje a skape. Ale čo by? To je najlepšie. Za kým bude teplo? Najlepší, ešte... najlepší je mak, chlapci, mak. Pro koze. Alebo pro slovenské labude. Krám pif pif. Svinie islamské. Poďte to pozapisovať, poďte sa tu môžeš, jasné, že vidíš. Tam si poďme si naznačiť na tieto, na túto veľkú mapku, mapku nemapku. Takže, prvý aj, my sa vyberieme na tým. Prosím. Určite to budete celé prejsť, ja na tým postavíte vy, aby to bolo jasné, že to tam vidíte. A ja sa vrátim hore, máme zvolenie celé a dáme sa. Ivoška, počul si zvolanie rozšír medzi alfákov diskrétne, diskrétne, aby sa nestalo, že je dobre, poďme si to prejsť. Tam dole, alfa naša ČDčko, tak to je diamantový. Diamantový? Tady. To je diamant. Jo. To bol diamant? Toto, čo si zapísali? Tam, tam. Tam. Áno, tam. Čiže diamantové, okej. Okay. Tomko, ideme von. Zlato sme si vytvorili. Sú potom ďalšie zlaté doly? Čiže sú jej viacej, okej. Tu je a tu je hore. Fúha, no asi si to môžete pozrieť. No my čakáme na to, že kým sa to zakreslí. Poď si, zakresli to. Dobre, prosím ťa, všetko. Zakresli to, lebo už zistili, sme práve zistili, že je, že sú 4. Áno. Ale to sú lokácie presne, kam sa chystáme. Sú používané tie doly? Chodia, áno, chodia tam taký s ľupom tričku a... Boli vydané povolenia, DIA? Tam ten hore? Boli vydané povolenia na ťažbu? Ja o to neviem. No ani ja. Ale že, kopali, však povedz si tam, kopali tam a zaznačovali si voláčo do mobilu. Ale nič nezobrali, čo vlastne... Ale mali igelitko. Neviem, ako prebieha samotná ťažba, ako pri mne. Čiže čo by ste tam mali vykopať? Dosledy igelitko, ale mali v tom. Čo to akcia, ale čo s tým kalkulovať, to je tam nevazujú. Podám to minové pole. Ale ani zase, keď na niekoho narazia, tak si to od neho pošlú do matere. Zas neovplyvníme, vieš. Potom si našli aj minové pole. No, víme, víme, určite. Zdravím, že minové pole. Pýtate do vás povolení, máme aj basenky zaznačujeme? Basenky zaznačujeme, všetko. Basenky zaznačujeme, a potom vy keď prejdete, pôjdete tú lokáciu, dajte si môžete skontrolovať, či to vlastne celé sedí. To bude možno mať dalo. Basenky a ešte tam je fotka. Nie. Červená. Ja som jedného, ale aj červená fronta je červená. Fronta má červeno-biele, to čo som ti hlásil, ja počkaj, možno som hlásil na interkome. Nie, piču. Na veľkej som to hlásil, na 162 som hlásil. Skupina ľudí varí 15 výzajú. Pokrop ich porádne, daj mu! Bravo, tu je, veliteľ, máme kontakt, vojší sklad. Pošlite jednotku, prepínam. Vidíme kontakt? Pusto. Opíš do toho húšťa. Opíš to.
Kde sú ty kokoti? Motorizovaná jednotka sa presúva. Na niekoho vrátime kričku. Opakujem. Kubo, máme pokračovať s ním, alebo máme sa vrátiť na fotku? Asi sa vracíme na FOB. No. Bravo 3 sa vracá na FOB. Dobre. Naša ďalšia úloha. Vrátiť sa na to miesto, zabezpečiť príchod jednotek. Moja robota je čučar v lesi. Tady prede mnou je zlatá baňa. A tu dávam pozor a na hodzine dávam pozor.